najsilnejší šéf. Uchmatne najviac banánov a všetky samice. Ostatní samci závidia a pripravujú prevrat, ale ten super opičák to aj tak vždy hrá. O čom sníva opičák? O najlepších samicách. O nich sníva opičák, kým ho nezničia. O čom sníva opičák? O najkrajších opicách. O nich sníva opičák, kým ho nezničia. Ale dovtedy Na čo čakáš? Ja čakám na autobus do Podbrezovej. Vystrihneme. Opičák o najlepších opicách. O nich sníva opičák, kým ho nezničia. O čom sníva opičák? O najkrajších samicách. O nich sníva opičák, kým ho nezničia. V klietke, tak ako v pralese, je najsilnejší šéf. Uchmatne najviac banánov a všetky opice. Ostatní samci závidia a pripravujú prevrat, ale ten super opičák to aj tak vždy hrá. I wanna go to Ghana, I wanna go. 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 V klietke alebo v pralese je najsilnejší šéf. Odkedy vládne sa mu chce, už len to, čo sa mu chce. Má všetky super samice a dobre si ich stráži. A má jedno heslo, ktoré poteší, že žiť a nedať žiť. O čom sníva opičák? O najlepších opicách. O nich sníva opičák, kým ho nezničia. O čom sníva opičák? O najkrajších samicách.